Narodil sa okolo roku 1033 v bohatej rodine v dnešnom Taliansku. V Normandii vstúpil k Benediktínom. Bol zvolený za priora a neskôr za opáta. V roku 1093 ho William povolal na stolicu prímasa v Canterbury. Dvakrát sa dostal do konfliktu so svetskou mocou kvôli spravovaniu cirkvi na území Anglicka. V obidvoch prípadoch ho poslali do vyhnanstva. Po svojom návrate sa zaoberal reformou rehoľného života. Vtedy vznikli jeho teologické a filozofické diela. Je nazývaný otcom scholastiky. Zomrel 21. apríla 1109. V roku 1720 bol vyhlásený za učiteľa cirkvi. Netúžim vedieť, aby som mohol veriť, ale verím, aby som mohol pochopiť. To bolo základné pravidlo svätého Anzelma.